Čo to robíš, Patricia? Pomáhaš mamke však? Povedz. Pozri sa na toto. Co robím? A tu je mamku. Pracuješ s mamkou, áno? No, máš musíme urobiť poriadne cesty. Áno? Lebo zajtra čo robíme, povedz? Co tu robím? Pečieme zajtra. Vianočné, fajn. Budem kúpať. Budem kúpať. Zajtra, tak? Zajtra, tak. Robíme. Ukáž, počkaj. Tu sme obidvaja teraz, že? Obidvaja sme tu. Počkaj, nechytať, lebo už si mi zašpinila. To sa nesmie špiniť.